metrov štvorcových. Hospodársky vyspelým štátom v západnej Európe pripadá na 1000 obyvateľov v priemere 371 metrov štvorcových predajný plot. Inými slovami povedané, je to takmer dvojnásobok oproti tomu, čo máme v Československu. No a o skladovacích priestoroch už ani nehovorím. V posledných rokoch sa v ekonomicky vyspelých krajinách dostáva do opredia stále viac a viac forma predaja na spôsob obchodných domov. Ich veľkou prednosťou je, že umožňujú v jednom obchode nakúpiť tovar rôzneho charakteru. Zákazník ušetrí drahocenný čas. Liptovsko-Mikulášsky prior bol otvorený 2. februára 1981. Bol to vlastne prvý obchodný dom na Liptove, mal prvé eskalátory na Liptove, no a bol vlastne posledným priorom postaveným v Československu, takže je vlastne najmladším priorom, ktoré boli v Československu postavené. Na úvod možno spomeniem zaujímavý fakt, a to je to, že prior mal 283 zamestnancov v tom roku 81. Na jednej smene ich pracovalo zhruba 100. A CEOKRIT, čo je vlastne tie tajné zákutia, prehliadka, no pani, viac, čo som čakala, tak do neho sa vlastne práve tá jedna smena celého prioru vošla, takže okolo tých 100 ľudí. Tieto prvé dva podlažia, kde sa vlastne deje program a kde sa nachádzame momentálne, bola predajná plocha, to znamená, že vlastne tu boli verejné priestory, kde sa teda nakupovalo. Zaujímavé ešte napríklad je aj to, že tu bol zavedený prvýkrát ako nákupný systém ESO, ktorý znamenal, že ste si zobrali dolu košík a mohli ste voľne nakupovať po celých podlažiach a zaplatiť s jedným košíkom dolu. Zo začiatku áno, tak som sa dočítala. A teda, že vraj to ľuďom zo začiatku vôbec nevyhovovalo a fakt sa strácali. Dobre, asi toľko, možno ak máte niekto kľudne nejaký zážitok, poďme. Čože? Že vlastne tam je topír. Hej, je topír tam? A ten žije ešte? Podľa mňa si pozeral výhľad a teraz odpočíva cez deň. Á. No večer si kúpil pivo a tam sa skala. Vidíte to? Okay. No, môžeš povedať. To bolo vaše, hej? To bolo tam čas, jedno druhé. Tak vy nám môžete sa rozprávať. No, určite ma doplňte, ale čo to viem, ale môžete ma konzultovať. Čo si ja pamätám na účelu. Ja si už len kozmetiku pamätám. A toto viem, že bol takedy kaderníctvo pre zamestnanky. Je tam ten Oriflame, keď som ešte ja nastúpil. Sme asi zhruba všetci? No nie, to asi ešte nie, že? Asi ešte nie. To už je dávno za 20 ľudí. Dobre, takže sme na 4. podlaží nadzemnom. Tu vlastne bolo to prístupné len zamestnancom a zamestnankyňam. Na úvod asi poviem, že teda tu boli hlavne, bolo tu riaditeľstvo, ekonomická časť a mali tu vlastne kancelária aj všetci technici a rôzne dielne tam boli, tie potom uvidíme. Zobrala by som vás podľa mňa
teraz do najkrajšej miestnosti v Priore, ktorá slúžila ako ženská šatňa. A to z toho dôvodu, pretože je tak veľká, že sa zmestilo tých 100 skriniek. Inde sme sa nezmestili. Takže môžete ísť s týmto dvorami. Alebo ja poviem prvá a tam sa pozrieme a není tam až tak čo hovorí. Teraz tu bola to Femejba, tu na kde sa chodilo na raňajky a predtým bola pizzeria tu na. Takto. Hej, aha. Ja som sa videla, že kde to je. Tak toto bola pôvodne šatňa. Toto bola. Takto bolo. Teraz to bolo. Aj ty si tu Už si spomínajú. Už sa odhodlali. Áno. Sme tancovali. Teraz nie to je Nejako vlastne do 1990 rokov aj 2000 a vlastne ani okna nie sú pôvodné už a pôvodné okna už sú len v nejakých pár miestnostiach, tie vám snáď ukážem, ale takto si možno máme také niežníkové. Uhol sa, lebo ťa nepoznám. No vidíš to, jedine tak musíte už takto s takými chodiť transparentami, meno, mesto, zviera, vedu, to dostane. Aranžer. Ja? Aranžer. Ja viem. To je pán správca, čo mi urobil tú prehliadku a teraz neviem týmto. Dobre, tak asi jeden ešte stále málo, ale však povítajte. V týchto miestnostiach mne sa napríklad veľmi páčila táto miestnosť a tá slúžila ako oddychová miestnosť pre zamestnancov a zamestnankyne, kde teda, keď sa čokoľvek stalo, necítil sa niekto dobre, tak si prišiel sem oddychnúť. To napríklad myslím, že v aktuálnom kapitalizme už nefunguje, lebo na to nie je čas. A po mojej ľavej ruke bola miestnosť pre... Chcete mi pomôcť? Tu neviem, čo bolo, fakt aj Toto boli kvalitári. Áno, presne. Prior mal svoje oddelenie kvalitárov, kde boli zamestnaní ľudia, ktorí kontrolovali už skontrolovaný tovar z fabriky, ktorý sa po výrobe skontroloval vo fabrike a tu sa kontroloval druhýkrát. Áno, kvalitátor. Tak môžeme ísť ďalej. Zvyšky tak výborné. Nepomáhaš, som to viem veľmi lebo a viem, že na koncu je to aranžerská dielňa a tam to čo nebude. Nie, to boli výklady, no. Veľké výklady. Takže pôjdeme do tejto chodby za mnou. Tá bola teda technická, technické oddelenia a boli tu jedna kancelárie správou technických oddielov, ale boli to jednotlivé dielne, takže vy ste si vlastne vedeli prísť opraviť do Prioru, napríklad boli tu zámočníci, kľúčiari, strojári, takže oni pomáhali vlastne. To bolo pre Prior. Áno, pre Prior. No a na konci po pravej strane bude aranžerská dielňa, ktorú idem skontrolovať, či je otvorená, ale nevchádzajte do miestnosti, ale môžete si ich niektoré tak akože pozrieť zvonka a myslím, že tá strojárska práve tam sú ešte lebo tá bola tak špinavá, že si niekto nechcel prenajať, takže tá je až tak v pôvodnom takom. A je tam aj taký
smradnou, tak môžete tam boli tam všetky okná. Aj čas tu zastal. Vlastne väčšina nie je pôvodná. To je iba kvôli tomu, že nemocnici, jak tie koridory v tom stave vydržali najdlhšie. Tam riešia tie veci. To sú riadne okná. Iba, čo to je? Ja, to sú také zabrany. Aha, čo je Ako také správky na zámku. Tu nám vlastne boli potom pánske šatne, rovnako so sprchami, ale menšie. Pretože pánov v priore robilo podstatne menej ako dám. A tu to môžeme si doplniť. Je to zavreté? Tak môžeme ešte. Ja som bol veľmi rád, že nostalgia na A taký kľúčik dotiaľ? Že by fungoval? Dobre, tak to predkám a ty si to pozerať teraz pôjdem. To boli teda tie pánske šatne a v týchto posledných dverách bola tá aranžerská dielňa a tu sedeli vodiči všetkej dopravy, čo má. Ale už je vlastne teraz rekonštruovaná na byty, takže môžete sa mi skúšať, ale jediné, čo je ako taký fanfakt, je, že vlastne za riaditeľom sa fakt chodilo dlho, takže že vraj si mohli porozmýšľať, čo sa teda ide. A vedľa riaditeľne potom bola miestnosť telekomunikácie, čiže boli tam faxy umiestnené a komunikácia po celej budove, ale vlastne na takých prioroch. Ekonomické poradenie. Tam si mohol pracovať ešte pre 10 sekúnd. Pardon. I don't know what that means actually. It doesn't mean Peníze pre pár. Tu naľavo sú dve miestnosti. Jedna bola vlastne miestnosť pre praktické vyučovanie, takže tu chodili študenti a študentky zo stredných škôl zo strednej školy obchodu a služieb, myslím, že to bolo obchodu a služieb. A vlastne tu nám mávali vyučovanie praktického charakteru, takže sa tu vlastne učili, ako robiť na pokladne, tak a dolu sa vlastne priamo vyskúšali. A oproti vlastne sedel pán, ktorý mal na starosti civilnú ochranu, takže tam bol safe, kde boli zavreté všetky informácie, napríklad ku CO krytu alebo evakuácii budovy. A tu ide aj do katakomb dole? Nie, so mnou nie. To je iná prehliadka. Od jednej bude prehliadka, myslím. A toto okno tu nebolo? A toto neviem, čo to bolo. Zavreté, tajomné. To bolo opriadnuté tajomstvo. Ale nie tam bol nejaké skladby. Ale nie, toto vyzerá pôvodné. Pôvodné to vyzerá. Lebo aj tá pasť je pôvodná. A tu nás vlastne odtiaľ to sme chodievali na čudanie.
Tam sa učilo, tam to bolo na... Ty by sa ako na to všetko teraz pozerať, ako vidíš. Lebo ja chodím na opustené budovy, vieš? Vidím, ja... Pozerať sa na to? Si tak, keď si máš na to. Ale poznal som toho Ivana. Či to budú také... Ako sa to... No, ešte to bude. A vydávali sa tu obedy. No a oproti v miestnosti je zasedacia miestnosť, kde sa teda poradovalo a kapusnicovalo. No. A to je asi všetko. To by ono vyšiel, to bol ten stropov. No jasné. What's the association? Môže to označiť, že? No. Ale predávaš magnéty ako kľúčenky. Alternatívny skôr. No to je také niečo, čo myslím, že v nejakého minulého stavu sa dostalo. Pozor, nespadni. Pozor, tuto je také, že... Čo? No, hej. Aj tu nás pustili? Hej. No, asi hej. Tu je to také už so sklom. To sú riadne mašiny. Ale dobre doupie tu naša. Hej? Tak? Ja, veľké toto je strašne. Skúsom, či tu si sa mali dať dva, môže sa niekto. No, trošku je to lepšie na to. Len tam zvedlo, vieš? Pozrite, odpadne z koňa. Zlepšenie bude na staré základ zbiera. No, dobre, veď máme podskúšť elektroničky. Musíme mať do takého režimu, To sú výhľady, ale toto mali dobré, že išli do roboty a taký fajný výhľad. Aj keď ideš domov hlavne.
my normálne vidíme vonku, ako sme. A oni vyjdú tady? A oni vyjdú tady? Je tam program. Takže dobre. My sa dali ísť? Keď máme ešte tie vstupy? My ideme Áno, do toho. ale ja vás iba vyvediem tak auto, lebo to je pre mňa praktické, že tu nás normálne je program hlavný. Som len malú A to je normálne hlavným vchodom, keď pôjdem do Rudra, ich tam nájdem. Áno, majte sa, dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Liptové kolo a stal viac ako 60 miliónov KČS. Takže je to celkom vysoká čiastka. Ten Mikulášsky prior nebol až tak veľmi výnimočný a zaujímavý po tej architektonickej stránke, tak ako boli napríklad niektoré iné priory v Česku alebo na Slovensku, ale bol naozaj veľmi významný pre ten Liptov a preto, ako sa to mesto vlastne menilo a že zrazu tí ľudia nastupovali vlastne v centre toho mesta. Takže to bolo naozaj takým veľmi dôležitým bodom, že ľudia sa tu viac ako keby združovali. Tento prior, keď stavali, pôvodne na tomto mieste teda stála bývalá stáčovňa, tu teda zvalili a postavili cirkulárne centrum. Hovorí sa, že keď teda budovu válali, takže tu našli aj nejaký veľký židovský poklad, nejakú truhlicu s peniazmi. Či to je teda pravda, celkom neviem, ale viacero ľudí to teda tvrdí, je pravda, tak pán vraví, že je pravda, tak je pravda. A teraz sa teda spolu presunieme. Ja pôjdem prvá a vy pôjdete za mnou. Tak keby si bola aj hore? Na tých poschodiach vyšli, no? Neviem. Ten kvíz je teraz ešte stále plne funkčný. Má teda dve miestnosti a jednu menšiu miestnosť, kde uvidíte ešte taký starý prístroj, ktorý slúžil na vetranie, aby teda ešte stále do toho kvítu prúdil vzduch. Nie je to pôvodný stroj, tento stroj tu bol myslím, že dovedený v roku 2003, takže je to už novší kvít. Čo sa s týmto strojom stane potom, nikto nevie, pretože pravdepodobne tento kvít zanikne. Kvít mal teda dva východy, tí, ktorí teda pôjdeme vchodom a potom mal malé dvierka v tej ďalšej druhej miestnosti, ktoré ústia von do vonkajšieho areálu. Keby náhodou sa stalo, že táto časť je teda buď zasypaná alebo niečo podobné. Budeme prechádzať cez takú úzkú chodbičku a v tej úzkej chodbičke budete vidieť hore sprchy a to je vlastne, keď niekto prichádzal a bol nejakým spôsobom kontaminovaný, aby sa mohol osprchovať a už čistý prejsť vlastne do tých priestorov toho krytu. Taktiež, keď budete tak po pravej strane, uvidíte telefón, ktorý je teda stále funkčný, takže keby sa nám stalo, že sa musíme v tom kryte teda schovať, tak ešte stále sa niekam dovoláme. Ale nikto nevie teda. Tak môžete teda. No to si ešte môžeme dať, nie? Nedopili. Bola to jedna pohnutá, tá banda ešte. Stromčeky sú to? Aha. Aha. Také zvláštne, ale... Vianoce pod zemou.
Tyr. Sviečečky. Máme takú simuláciu, že ako by to vyzeralo, keby tu naozaj veľa ľudí natlačení. Nie, vôbec. Tak tu nechceš zostať. Zaoberať a podobne. Ale teda je každoročne kontrolovaný, či je funkčný. Môžeme sa tak presúvať, že vlastne tá časť, ktorá vychádza z tej miestnosti, sa zase bude posúvať tam tak dozadu, aby sa tam vystriedali všetci. To kde je ten krik? Toto už je ten krik? To sú sprchy? Ja síce vravila, že sprchy sú. Mama je tam akurát. Našla si? Áno, vyšla. Ty, tu na toho lieta. No tak ten záchod chceš používať. No ani moc nie, neodporúčam, ale kľudne. Najlepší? Či tu je sprcha? No tak tam je presne tak istý. Nediskriminujú. Nie, presne tak. Ešte poďme pozrieť tuto. Ja idem vychádzať. Ja aj ty už vychádzaš, ja idem tuto ešte. Ja aj tu nás si treba dávať pozor trošku, aby sa človek ne... Vyzerá to zaujímavé. Ale pekný stav. Aj záložné diely nejaké sú tu. Tuto ručne by sme krútili. A ideš. Dobre, ideme. Ale tak ak bude 100 ľudí, tak sa postriedajú. Hej, no to je pravda. Mám to tu pre seba, mám to tu so zvenou. Je tu nejaký dekel. Tade sa ide ku mne do nory.
Euka, a ty strážiš teraz tých. Týchto, čo sú tu, hej? Áno. Môžeme sa prosím teda presunúť ďalej? Áno, áno, áno. Poprosím vás sa teda presunúť tam dozadu, áno. Ideme ako teraz von? No, my pôjdeme horom, ale to máme ešte jednu miestnosť. Čiže prišiel si s tým. Počkáme. Ideme ešte No a teraz vlastne tá posledná miestnosť, ktorú tu máme, je teda strojovňa tej vzduchotechniky, alebo posledná, predposledná, je tu ešte jedna strojovňa, ale teda táto strojovňa tej vzduchotechniky slúžila na klimatizáciu a vykurovanie celého obchodného domu. V obchodnom dome teda boli aj radiátory, ale tie neboli postačujúce, takže museli vlastne zakúpiť aj takúto veľkú vzduchotechniku, ktorá teda prišla k nám z Ameriky. Je úplne pôvodná, nachádzajú sa tu teda aj pôvodné košíky z 80. rokov. A teda my sa teraz nachádzame v podstate pod tým hlavným vstupom do tej budovy, pod tými turniketovými dverami. Keď sa prejdete tam vlastne dozadu, tak tam aj uvidíte ešte pôvodné dvere z tých 80. rokov, ktoré nie sú ale turniketové, ale sú to dvere, ktoré sa zasúvali do dola do podzemia a potom, keď vlastne ten vstup do toho prioru bol taká veľká diera a potom na večer sa znova tie dvere vysunuli a uzavreli teda ten vchod. Takže sú to vlastne pôvodne nejaké také ako skôr panelové dvere, nie tie turniketové, ktoré poznáme teraz. A naozaj sú tu odkedy teda prior postavili. Takže tu nie sa si to pozrite a zase sa stretneme potom na konci. Masaker. Reťaziskania? To hej. Lebo je to sucho a to. Nika, nechceš sa umyť? Tak takto.
Tu sú nejaké počítačy, výpočtová technika. Rádio. A tu máme ešte aj funkčný. Poznajú mladí elektronkové. Poznáme. Poznáte, hej? Áno, my ešte hej. Jaj, no to... Šumitko, len či by také vlny chytalo ako dneska. No, to... Možno dačo, hej. No, možno nejaké také dve kladečka ešte možno, hej. Tu. Teraz ja chcem vidieť, čo tu je. To je taká práčovňa? Toto vyzerá celkom nové. Celkom také nové to je, hej. Aj keď, no, nové ako nové. Takže teraz sa nachádzame v kotolni. Prosím vás, strojov sa hlavne nedotýkajte. Dobre. Hej. Toto sú teda nové zariadenia, ktoré boli inštalované nedávno, nie sú to teda pôvodné. Tie pôvodné už neboli funkčné a vôbec nie je teda ekologické ani ekonomické. Takže ich vymenili, ale ostala to teda vlastne strojovňa z tých pôvodných kotlov a vlastne počas toho dňa, počas celého týždňa sa tu striedalo 8 pracovníkov a vlastne celých 24 hodín tu teda musel niekto byť a strážiť teda tie kotle a regulovať tú teplotu v tom obchodnom dome. Bolo to aj preto, aby teda sa nestalo, že napríklad ten tovar, ktorý tam je, zamrzne alebo niečo podobné, ale aj aby teda ten obchodný dom bol pripravený pre tých návštevníkov hneď každé ráno. Máte nejaké otázky niekto? Ja by som mal, ale... Že tie veci, kam pôjdu všetky staré. To sa asi nevie. To sa nevie. Niečo sa rozberá, niečo sa odšťuje, sú na rôzne... Vyzerá ešte funkčné všetko. Tam boli ešte tieto. To sú už nové poistky a toto sú už obyčajné. To už je... No to pekne, to máš. Ale je to pod prúdom, takže to ešte funguje. Ešte je to funkčné. Som reku na to zmorovanie pozerala to diaľkové hľadanie reku. Idem pozrieť aj ja. Zavoláme si. Poruchy v kotolni. Tam ako veľa poruch asi nebolo. 21.12.2005. Porucha snímača vonkajšej teploty. Oprava. Čo? Výmenou? Asi to zabezpečil dačím, vieš, Martin? Asi je. By nešli tam. Bo keď som povedala, že lastovičky si chcú stavať, on bol úplne kľudný. No a tak to dopadlo. Hej, no. To sa človeku ani nesnívalo, že ho zrušia. No. Taký kolos. Hej. Že niekedy prestane takomu slúžiť už. No, veď áno. Potom môžem Patriku prosiť ešte tuto, že
Lebo dole sa nedá, ne. Ty jo. To uvidíme aj Ivka odtiaľto. A to boli schody, sa mi zdá. No to boli eskalátory. No. Aha, teraz iba také diery. No. Ty brďo, všetko vydrakované. Ale tu na to nejako už prav. Mobil, tak koniec ho. No to by bolo. Bože, kde sa schody moje milované? My sa tu chodili voziť ako deti. Stálo za to, stálo za to. Pikovanie. Drastické pikovanie. No. Tu je, pozri, ja kúka. Toto je tento čerstvý? To je dobrý. Ten už má a tento ešte kúka. A tam je. A chcete s tom, my chceme ho vonku zobrať. Jaj? No jasné, kľudne, berte. No ja neviem, ja by ho možná nechala na jeho míste. Lebo on tu už umrie, už to tu neotvoria. Tam je okno, chceli ho pošľadať. Tak ustúpime, nie? Nech si má miesto, keby na... Kopírka, čo je taká veľká? Málo, kde boli, že z prsta, to sme zamestnancov. Dole húk. Fajne, toto si to za tú zašiel a ideš priechalo nič. Však, aha, tak fajne. No tak... V komore. Celkom, hej? Ja s tým neviem pracovať. Takže zahajujeme rokovanie o obnovenie OD Prior. Teraz báseň, ktorá napísaná a týka sa vojny, ktorá sa prebieha teraz na Ukrajine. Ja mám v Charkove, pochádzam z Charkova, to je úplne východ. Keď nám ráno povedalo, že ideme na východ na Litovský Mikuláš, tak ja viem, že Charkov ešte východnejšie, tak pochádzam odtiaľ a mám tam dvoch kamošej, ktorí stále žijú tam a nemôžu odísť. A to je, viete, také kamoše, s ktorými celkovo som aj stal takým, aký som. Sme čítali básni, spievali hudby a tak. A oni mne chýbajú. Tak podarilo mne napísať takú báseň, ktorá sa volá Sedeli oni pri stole. Sedeli oni pri stole a vedeli, že ruka ruku nestisne. Rukami aj nohami snažím sa s tebou dorozumieť. Keďže každé slovo je obtočené a zabudnuté v zálive polopravd, pantomimou ti možno ukážem, čo myslím, utekom sa možno pozrieš mojim smerom. Rukami aj nohami snažím sa obrániť. Keď váha teba a podobných vecí mi pristane na chrbte, neviem sa už otočiť a nepoznám cestu späť. Brániť sa v slepej ulici je predsa zbytočné. Rukami aj nohami prosím o odpustenie. Rukami aj nohami hľadám tú ľudskosť v tebe. Psaní teraz nazývá Obdobie, což je takové hnutí, které teďka nedávně vzniká v Srbsku, což je paradoxně takový zase jako reakce na ten veřejný prostor ve smyslu toho, že všechno je vizuální smog. Že prostě jdete po ulici, aniž byste chtěli, tak čtete miliardu různých nápisů, kde vám vyprodukují všechno jako nudný polední šipečku. A to jsou věci, které třeba nechcete číst podobně, tak vlastně přišlo dobré jakoby ten čistývat tady tímhletím a nějakým způsobem to zašiklovat, aby to obsažilo ne jako text, ale jako něco, na co se můžete podívat, jak ten text tam případně najde. Takže vlastně každé to písmeno, každé to písmeno je tam 5 čar. A když se na to potom díváte, tak tam najdete do U, Z, N, E, V tom ročníku tiehla kvízu. Zatiaľ je vás to celkom dosť, čo mi robí radosť. Tento rok sme to robili trošku inak a vzhľadom na priestory, v ktorých sa nachádzame, máme kvíz o živote v socializme. Najprv si teda povieme niečo o mechanizmoch a o tom, ako ten kvíz funguje.
máme kapacitu maximálne 10 tímov, v každom tíme môže byť maximálne 5 ľudí. Takže teraz si dáme také 2 minútky, prosím, na utvorenie týchto tímov a potom poprosím, aby nečiem tým, koľko bol najnižší počet bodov. Pre vašu zaujímavosť bolo to 14. Tak to je dosť veľa, ale... Maximálny počet bodov bol 26 a prvé miesto vyhralo s počtom bodov 24, čož sa podľa mňa akože v histórii tehla kvízu ešte možno, že nestalo. No tak to asi to je moc dobré. Ale taký top 3. A začnem teda od 3. miesta. Na 3. mieste sa umiestnil Koncept. S počtom bodov 22. Bolo to veľmi tesné. Na 3. mieste s počtom bodov 23 sa umiestnil tým Chalani. Nice. A na 1. mieste s počtom bodov 24 sa umiestnil tým Micky. Gratulujeme. Takže, ja vás poprosím o 3. miesta si tu postupne prísť po ceny, ja vám to slávnostne predám a s 1. miestom sa potom dohodnem na kontakte. A ďakujem vám všetkým veľmi pekne, že ste sa zúčastnili tohto kvízu. Boli ste skvelí. Ak by ste sa chceli opýtať na nejaké správne odpovede, alebo si ten odpovedový hárok zobrať späť k sebe, tak kľudne príďte za mnou a môžeme o tom pokecať. Ďakujem vám veľmi pekne a užite si ešte tehláreň. Sme našli po zadaní v takomto stave, ktorý sme charakterizovali, že vetou, že boj o prežitie. V princípe vidno, že objekt je komerčne zaujímavý iba na úrovni parteru, ktorý sa nekontrolovateľne rozrastal do verejného priestoru. Vidíme tu viacero prístavieb, či už z južnej strany, z východnej alebo zo západnej strany. Takisto budova slúžila ako veľká billboardová plocha alebo stanovisko vysielačov, mobilných operátorov a podobne. Zároveň je tu badateľná absencia zeleně, mestskou mobiliáru, absencia parkovacích miest. Zároveň sme našli objekt, ktorý má konštrukciu a fasádu v dobrom stave, takže dalo sa s ním veľmi dobre pracovať. Môžeme ísť ďalej. Na týchto snímkoch vidno, akú má podľa nás krásnu a monumentálnu južnú fasádu, ktorá v princípe ukazuje ten odkaz na ten obchodný dom, lebo takto plná kamenná fasáda bez okien v podstate sa objavuje skôr na funkciách obchodných ako nejakých iných. A my sme sa rozhodli tú fasádu zachovať. Dalo nám pomerne veľa práce vytvoriť na dispozíciách byty takým spôsobom, aby sme do tejto fasády nemuseli zasahovať, aby zostala takáto čistá. Zaujalo nás aj to panoramatické okno, pobytových teras a podobne, aby sme zachovali živosť tejto časti. Umiestnili sme tam všetky vstupy do tých bytových domov, čiže vstupy do bytov, do schodisk, takisto výstupy z parkovacích plôch. Týmto spôsobom si myslíme, že bude zabezpečená určitá frekvencia pohybu, tým pádom sa stane to miesto zaujímavým, ľudia si tady môžu takisto skrátiť cestu. Tu nám, kde ukazuje Matúš, sme umiestnili nový výjazd do podzemnej garáže. Došlo tam aj k rozšíreniu hlavnej cesty, k vytvoreniu nového odbočovacieho pruhu. Na budove Priora si môžete všimnúť, že sme zasunuli parter o cca 3 metre
do hĺbky, tak aby ľudia mohli chodiť aj pod strechou, aby tak akože bližšie k tým obchodným priestorom. Ale bolo to nutné urobiť aj preto, že do časti chodníkov sme zasadili stromy. Hluché miesto vlastne, alebo takto, že parter okolo toho priora má nejakú rozumnú hĺbku, ale ten zbytok, ktorý nám ponúkla tá veľká plocha, sme využili na parkovanie cez existujúci zásobovací vjazd na západe. Čiže tento parking slúži pre tých, čo idú do tých obchodov? Ale to není úplne, Matúš. Tam sú rezidenti. Pretvorenie toho chodníka alebo tejto časti ulice s parterom, ktorý je zasunutý a vlastne s tou uličkou. Toto sú ilustračné zábery, ktoré môžeme prebehnúť, ale bude tam kompletne vymenená dlažba, doplnený mobiliár, stojany na bicykle, osvetlenie, sedacie prvky a podobne. V podstate toto je zrýchlený koncept v axonometrickom zobrazení, čiže bod 1 očistenie od nevhodných stavebných zásahov. Potom sme sa snažili vybrať hmotu takým spôsobom, aby sme dostali svetlo aj na druhé poschodie. Hmotu sme vždy vyberali v tých rastroch 12 na 12 metrov, prípadne menších. Vyšlo z toho takýto mierny labyrint vlastne vybratí hmôt, ale nakoniec to bolo vždy urobené tak, aby na každom podlaží sme získali čo najviac svetla a čo najviac povedzme pobytových teras a podobne, ale zachovali súkromie. Toto je výsledná axonometria, to vnútorné atrium v bloku A má na druhom nadzemnom podlaží 12x24 metrov a potom postupne smerom nahor sa zväčšuje. Na tých zväčšujúcich sa častiach sú umiestnené terasy k bytom. Vidíte, že tá južná fasáda je zachovaná. Tam sa udiela iba jedna vec, že to pásové okno, ktoré malo parapet vo výške okolo 1,5 m, sa znížilo 1 meter, aby... Ríšo alebo Raptor, Samčo, alebo niekto proste z toho okruhu ľudí, čo s nimi bavím, alebo sa poznám trošku lepšie s tým, že je nejaká ponuka na koncert a tak ďalej. A ja som veľmi rád za to, lebo inak to som asi nevedel. Vieš čo, tak Samčo chodil na katolícke gymko, takže podľa mňa z jednej strany to je ako dobrá téma na... Zaraz sme prišli do Brna a tam si od nás pýtali kandidátky a ja som bol tak nadšený z Brnenskej republiky, že som si povedal, že sa to musíme nasťahovať čisto kvôli tomu. Proste tam väčšina tých mladých poutekla a teda tam na to nie je moc republika. Moja vina, moja vina, moja teďka vina, moja vina, moja vina, moja teďka vina, moja vina, moja vina. Moja radosť a dáme si drogy. To bolo dobré. A vidět, co se stává. To už. Číslo 114. Máme tu číslo 114? Tak cena číslo 2.
Temnota. Sme v temnote. Nočný experience. Ty kokso. Čo tam je? Aha. Vykasuješ dobre, hej? No a toto tu bolo predtým, keď sme tu ráno boli. Ja som pravil, že to odpadne. Tyjo. Ale aj tak, keď sa tam bol pekný výhľad na celé to námestie. Tyjo, tak teraz som tu normálne také stiesnené stavy. Z toho, jak sa pozriem hore. Aj celkom party, jedna druhá. Hotel Európa. No. Tak čau, prior.